V starom zákone Boh vzbudzoval prorokov a iných veľkých vodcov, ktorí oživovali a objasňovali príchod prisľúbeného vykupiteľa. Podobne aj vo Svätej cirkvi v príbehu storočí nedal Boh žiadne nové učenie pre vieru a mravy, ale iba zdôrazňoval tú alebo inú časť učenia Svätej cirkvi cez vyvolené duše. Od čias založenia cirkvi hovoril Boh cez súkromné zjavenie v každom storočí ústami vyvoleného posla alebo posolkyne. Dva najznámejšie príklady sú svätá Bernadeta v Lurdoch a tri deti vo Fatime. V 17. storočí svätá Margita Maria Alacoque, rehoľnička z radu navštívenia Panny Márie v Paríži, mala skoro tie isté zjavenia ako Josefína Menendezová v 20. storočí. Teraz sa boský spasiteľ znovu oživil v mysliach veriacich prostredníctvom sestry Josefíny na celom svete tú veľkú pravdu, že každý kresťan je laickým apoštolom a Božie kráľovstvo na zemi nerastie len z kresťansky uzavretých sobášov, ale tiež z modlitieb a obied jednotlivých kresťanov akéhokoľvek veku a stavu. Niekedy pozbudzujúci príklad je prostriedkom, aby sa modlitba stala účinnou pre obrátenie. Skoro hneď na začiatku návštev, ktoré konal pán Ježiš alebo panna Mária u sestry Josefíny, sám pán jej povedal, aby všetko, čo jej oznámi, povedala buď predstavenej, alebo výpomocnej predstavenej v kláštore v Poitiers a svojmu duchovnému vodcovi Dominikánovi Bojerovi. Všetky oznámenia a posolstva boli ihneď napísané, niektoré dokonca nadiktované a okamžite odovzdané predstaveným. Tieto posolstva a úplný životopis sestry Josefíny vydala v roku 1950 v anglickom jazyku spoločnosť The Newman Press pod názvom Cesta Božej lásky. Už v roku 1926 po starostlivom preskúmaní zápiskov sestry Josefíny konzultor posvätej kongregácie pre Boží kult a disciplínu sviatosti takto zakončil výsledok svojho skúmania. Prosíme Boha, aby tieto veci boli zverejnené na slávu Božiu, k posilneniu nedôverčivých a obávajúcich sa duší a rehoľnička boského srdca, ktorá ich napísala, bola oslavená. Posolstvo zverené Josefíne je nadčasové. Je to priame posolstvo nášho spasiteľa, ktoré nám poslal pre obetujúce sa duše, pre iných Štefanov, modliacich sa a trpiacich za iných Šavlov, aby sa obrátili. Ako sa zdá, teraz sme na vrchole prevratu svetových dejín, na vrchole snáh pyšných ľudí, snažiacich sa už dlhšie, nielen v posledných 4 storočiach, prevrátiť Kristovo učenie. Hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko vám bude pridané. Urobiť presný opak Kristovho učenia hlavnou snahou jednotlivcov i národov v tom zmysle, aby najprv hľadali všetko ostatné a Božie kráľovstvo i jeho spravodlivosť príde sama, ak vôbec za to stojí, aby boli pripočítané k pozemským rozkošiam a moci. V posolstve, ktoré spasiteľ oznámil Josefíne, je vrhnuté svetlo na hodnotu životodárneho spojenia s Kristom, ktorý premienia aj tie naše najmenšie skutky, ak sú zlátené nad prirodzenosťou. Viackrát citlivým spôsobom ukázal Josefíne, čo môže urobiť láska z najnepatrnejších skutkov, ak sa spoja s ním a s jeho zásluhami. Praje si tým oživiť v dušiach radosť, ktorú môžu mať z viery
v to bohatstvo, ktoré môžu používať. Mnoho duší by nadobudlo zmužilosť, povedal Pán, keby poznali výsledok svojej snahy, aká veľká je cena jediného dňa božského života. Tu dosahujeme tú pravdu, ktorá sa zdá byť stredom tohto podivuhodného učenia o podieľaní sa na nekonečných zásluhách Ježiša Krista. Náš Pán stále pripomína Jozefíne tú moc, ktorá plynie z pokladov zásluh získaných jeho vykúpením a ktorá je daná duši pri svätom krste, ak ju žiada, aby doplnila na sebe to, čo chýba jeho utrpeniu k náprave sveta a na zadosť učinenie spravodlivosti nebeského Otca, je to vždy s ním, skrze neho a v ňom. Najsvätejšie srdce Ježišovo poverilo sestru Jozefínu, aby oznámila svetu výzvu jeho lásky a milosrdenstva. Jedného dňa povedala Jozefína svojmu pánovi: Pane, ja neviem, čo je to za dielo, o ktorom mi stále hovoríš. On odpovedal: To je láska. Chcem ťa použiť na to, aby som zjavil svetu milosrdenstvo a lásku mojho srdca viac, ako som kedy predtým urobil. Tie slova alebo túžby, ktoré dám svetu prostredníctvom teba, vzbudia horlivosť v mnohých dušiach a zabránia strate mnohých iných. Duše budú stále lepšie spoznávať, že milosrdenstvo môjho srdca je nevyčerpateľné. Občas pri iných príležitostiach povedal Pán: Túžim urobiť novú výzvu lásky. Je síce pravda, že ťa nepotrebujem, ale dovoľ mi požiadať ťa o lásku a ešte raz sa ukázať dušiam prostredníctvom teba. Tento veľký plán lásky, ktorým sám Pán nazval najväčším dielom lásky, bol zverený Jozefíne nebeskými rozhovormi konanými v posledných mesiacoch jej života. Ježiš sám volil deň alebo čas stretnutí v jej cele, kde jej tak často ukázal svoje srdce a priniesol jej svoj kríž. Nemohla predvídať jeho návštevy. Niekedy chcel, aby sa pripravila k písaniu toho, čo jej bude diktovať niekoľko po sebe nasledujúcich dní. Inokedy jej nedával žiadne posolstvo aj niekoľko týždňov. Ježiš si praje vládnuť v dušiach tým, že im dáva jasnejšie poznať svoju dobrotu, lásku a milosrdenstvo. Preto prišiel na svet, aby vydal svedectvo o svojom Otcovi, že Boh je láska. Chce, aby tí, ktorí ho nasledujú, poznali a dosvedčili to o ňom. Týmto novým výlevom lásky chce získať pre seba ich vzájomnú lásku a úplnú dôveru, ktorú ešte viac oceňuje, lebo je dôkazom najnižnejšej prítulnosti a žriedlom veľkomyselnejšej lásky. Chce, aby vyvolené duše mali pocit istoty v jeho lásku a očakáva od nich, že budú rozširovať poznanie o ňom. Chce, aby jeho výzva zobudila spiace duše, pozdvihla padnuté, nasytila žiadosť lačných, a to všade, aj v najvzdialenejších končinách zeme. Zároveň však zdôrazňuje tú skutočnosť, že v poriadku božskej prozreteľnosti uskutočnenie jeho plánov čiastočne závisí na slobodnej spolupráci ľudí. Túto spoluprácu požaduje od všetkých, ktorí pochopili význam jeho zámerov a význam výkupných prostriedkov ním a s jeho zásluhami. Životopis posolkyne božského srdca Pána Jozefíny Menendezovej, sestry laičky z družiny Najsvätejšieho srdca Ježišovho 1890
až 1923. Josefína Menendezová sa narodila v Madride, Španielsku 4. februára 1890. Pri krste dostala meno Josefína Mária. Bola najstaršou zo šiestých detí manželov Leonarda a Lucie Menendezových. Už v útlom veku prijavila neobyčajnú zbožnosť. Ako 7-ročná pristúpila prvýkrát k svätej spovedi a v 11. roku k prvému svätému prijímaniu. Vtedy sľúbila pánovi Ježišovi, že zostane pánov a len jemu chce patriť. Po prvýkrát počula hlas. Áno, malička, prajem si, aby si bola úplne moja. Jej spovedníkom bol kňaz Rubio, ktorý naučil Josefinu rozjímať a používať strelné modlitby. Týmto si navykla stále pamätať na Božiu prítomnosť. Bola vážnej a živej povahy. Rodičia ju často dávali za vzor mladším sestrám. Dvaja bratia jej zomreli v útlom veku. V roku 1907 jej zomrela mladšia sestra Carmen a rodičia ochoreli na tyfus. Josefína bola už vtedy zručnou krajčírkou a šitím živila celú rodinu. Zakrátko si zriadila svoju vlastnú dielňu a prijímala učnice, ktoré viedla k zbožnému životu. Zaoberala sa myšlienkou vstúpiť do kláštora. 7. apríla 1910 jej zomrel otec. V tom istom roku mladšia sestra vstúpila do kláštora a Josefínin úmysel na vstup do kláštora bol zmarený. Matka o tom nechcela ani počuť. Musela naďalej živiť svoju matku i najmladšiu sestru, ktorá po smrti Josefíny tiež vstúpila do kláštora. Až v roku 1919, keď sa dozvedela, že kláštor družiny Božského srdca v Poitiers vo Francúzsku hľada dievčatá, ktoré majú povolanie pre rehoľný život, bez otáľania sa ako 29-ročná rozhodla vstúpiť do kláštora. Na podiv, matka jej v tom nebranila. Po príchode do veľkého starého kláštora, v ktorom svätá Magdalena Žofia Barátová otvorila prvý noviciát novej družiny Najsvätejšieho srdca, ktorú sama založila, nikto z tých, ktorí Josefínu videli, nemohol tušiť, aké veľké dielo sa začalo, lebo v prvých dňoch ostala nepovšimnutá. Aj po celé 4 roky jej krátkeho rehoľného života ostala len jednoducho mlčanlivo pracovitou a skromnou rehoľničkou. Jej zovňašok nebol ničím nápadný. Obyčajne bola vážna. Zdalo sa, že občas trpí, ale jasný ušľachtilý úsmev rozjasnil jej tvár, keď ju niekto oslovil osobitne, keď sa od nej žiadala nejaká službička. Len jej veľké tmavé oči rozprávali a časom prezradzali jej vnútorné city. Boli to oči čisté, nežné a vrúcne, hovoriace o hlbokom vnútornom živote. Bola rýchla, schopná a činná. Dokázala sa prispôsobiť všetkým okolnostiam. Tiež neobyčajne vtipná a bystrá v úsudku. Mala nežné a veľkomyselné srdce. Útrapy, ktorými prešla, ju naučili porozumeniu a láskavosti, aké plodí iba sebapoznanie. Dobre chápala, ako vzácnou milosťou je rehoľné povolanie a horela veľkou láskou k Bohu. Žiaden z tých činov, ktorými bol vyplnený, jej každodenný život nemá pred svetom nejakú zvláštnu cenu. Celý jej skrytý život je zhrnutý vo vete vypovedanej o Boho človeku. Bol im poddaný. Žiadna z tých, ktoré s ňou žili, nevedeli nič
o jej tajomnom spojení s božským srdcom pána Ježiša a po Jozefinej smrti boli vyzvané tieto sestry, aby si spomenuli na všetko, čo o nej vedeli, ako málo toho mohli povedať. Žila nepovšimnutá a skrytá, jednoducho a verne si plniac svoje povinnosti. To bolo všetko, čo mohli o nej povedať. Je to naozaj divné, že jej vonkajší viditeľný život bol úplným opakom jej vnútorného života. Jozefína žila navonok obyčajný život, ktorý sa vôbec nelíšil od života ostatných sestier. V duši ale niesla ťarchu v najvyššej miere zvláštnych milostí vyvolenia, ktoré jej nieraz spôsobili aj nesmierne telesné bolesti. Neklamnou známkou Božieho pôsobenia bola až žiarlivá snaha pána Ježiša, s akou sa staral o to, aby ju udržal celkom nízko. V jej vlastných očiach i v očiach tých, s ktorými žila, znovu a znovu jej opakoval: nevyvolil som ťa kvôli tomu, čo si, ale preto, čo nie si. Tak som našiel prázdne miesto pre svoju moc a lásku. Po svojom príchode do kláštora sa Jozefína skoro zoznámila s matkami predstavenými i so sestrami. Nerozumela po francúzsky, ale matka asistentka vedela španielsky. Skoro však, ako sama píše, začala som váhať pri pomyslení na svoju matku a sestru, na svoj domov. Aj ten tunajší jazyk, ktorému som nerozumela, ma odpudzoval. Pokúšanie prvých mesiacok bolo také veľké, myslela som, že to nevydržím. Jeden večer začiatkom apríla bolo pokúšanie odísť silnejšie ako inokedy. Po celý deň som opakovala: Bože môj, milujem ťa. Lebo napriek všetkému chcela som mu ostať verná. Keď som si líhala, dala som si, ako to vždy robievam, svoj krížik pod vankúš. O polnoci som vstala a povedala, z celého srdca boskávajúc krížik: Bože môj, odo dneška ťa chcem viac a viac milovať. V tom okamihu som bola uchvatená nejakou neviditeľnou mocou a zosypal sa na mňa akoby pestiami dážď rán. Rany boli také prudké, bala som sa, že zomriem. Tieto múky trvali celú noc i počas rozjímania a svätej omše. Cítila som sa vyčerpaná a bala som sa pohnúť. V okamihu pozdvihovania najsvätejšej hostie som videla, ako by sa okolo mňa niečo myhlo a pocítila som silný prúd vzduchu. Zrazu bol opäť pokoj, ale rany boleli ešte niekoľko dní. Toto bola len predohra celoživotného zápasu, ktorý viedla Jozefína s mocou temnosti. Nikdy to však nemalo účinok na jej vykonávanie prác a verné zachovávanie regule. Stále v nej narastali dôvera a poslušnosť k novicmajsterke, ktorou bola matka asistentka. Zverovala sa jej so všetkými ťažkosťami a vždy u nej načerpala pokoj a silu potrebnú na ďalšie útrapy. Štvrtok 7. mája Jozefína píše: Bola som úplne vyčerpaná zo zápasu. Prosila som, aby mi dovolili odísť z kláštora. Matka asistentka však povedala, že Boh ma chce mať tu. Od tej hodiny som nemala pokoj ani jediný deň a len Boh vie, čo som si vytrpela. Po takých skúškach mala Jozefína prijať reholné rúcho a nastúpiť do noviciátu. Bola nerozhodná a váhala. Bála sa prijať to, čo by musela tak draho platiť. V sobotu 5. júna 1920 sa rozhodla odísť po strašnom diabolskom útoku.
išla so sestrami na večernú adoráciu. Tam na ňu čakal Pán Ježiš. Pod vplyvom arcinepriateľa, ktorý ju ovládal, povedala, že nechce habit a pôjde domov. Jozefina píše, 5-krát som to opakovala, ale ďalej som už nemohla. O Ježiš, aký si dobrý ku mne, povedala som. Zrazu ma pojala sladká driemota, z ktorej som sa prebudila v rane najsvetejšieho srdca. Nemôžem vysvetliť, čo sa stalo. Nechcem nič viac, iba teba milovať a byť verná svojmu povolaniu. Vo svetle, ktoré ju teraz osvecovalo, videla všetky hriechy celého sveta a ponúkla svoj život, aby ním tešila zranené srdce Pána Ježiša. Bola uchvatená mocnou túžbou po spojení s ním. Žiadna obeť sa jej nezdala príliš veľkou, aby zostala verná svojmu povolaniu. V lesku Božieho majestátu unikla noc a zármutok ustúpil nepochopiteľnej blaženosti. Po 12 dňoch, píše Jozefína, Pán mi jasne ukázal, čo sa mu najviac páči, konať malé skutky z poslušnosti. Porozumela som, že na to mám vynaložiť všetku silu. Týmto spôsobom sa naučím seba zapieraniu vo všetkom, aj keby bol úkon akokoľvek nepatrný. Jeho božskému srdcu bude milý. 23. júna po svetom príjmaní som mu povedala, ako vždy robívam, že ho veľmi milujem a chcem milovať. Opäť ma nechal vojsť do môjho ukrytu. To som už po tretí raz odpočívala v jeho božskom srdci. Nie som schopná vysvetliť, čo sa stalo. Nemôžem viac iba povedať, že som príliš malá pre toľko milostí. Bože môj, tvoje srdce plní lásku tých, ktorí ťa hľadajú a milujú. 24. júna píše, spôsobom, ktorý nie je možné vysvetliť, som dnes videla, čo je najsvetejšie srdce Ježišovo. Žiadala som ho, aby mi dal smet po ňom. Nemôžem slovami opísať, čo som videla. Bol to on sám, nebo na zemi. O Bože môj, je to príliš mnoho. Nemôžem zniesť toľko šťastia. Ach, keby som mala niečo, čo by som ti mohla obetovať. Ale som taká maličká. Každým okamihom spoznávam dve veci. Prvou je väčšie porozumenie Božej dobroty. Aj keď som vedela, že Boh miluje ľudí až pochabo, teraz viem, že to robí najsvetejším srdcom Ježišovým. Jeho najväčším zármutkom je, že nenachádza vzájomnú lásku. Ak sa mu duša odovzdá úplne, môže si byť istá, že ju naplní milosťou. Urobí si z nej nebo a bude v nej prebývať. Druhá vec, ktorú som spoznala, bolo jasnejšie poznanie o sebe. Vidím sa taká, aká som, chladná, roztržitá, neumrtvená, neveľkomyselná. O Bože môj, prečo ma miluješ? Večer 29. júna Pán ma opäť nechal vojsť do rany vo svojom boku. Dal mi poznať to šťastie, ktoré dostanem, ak budem verná všetkým milostiam, ktoré pre mňa pripravil. Bola som akoby zničená v prítomnosti tak nesmiernej krásy a tak skvostného svetla, keď mi povedal sladkým a vážnym hlasom, ako som sa ja obetoval ako obeť lásky, práve tak chcem, aby si sa aj ty stala obeťou lásky. Láska nikdy nič neodoprie. Tento nebeský okamih uplynul a nemohla som povedať nič iného, než Bože môj, čo si praješ, aby som robila? Príjmi ma
a nalož so mnou, ako chceš. Už viac nepatrím sebe, ale som tvoja. Potom zmizol. Sobota 3. júla, kde som pracovala v noviciate, mysliaci, akým veľkým šťastím je žiť s ním pod jednou strechou a mať ho za spoločníka pri všetkých prácach. Už si nepamätám, čo som mu povedala, keď mi odrazu ukázal svoje srdce. Bolo obklopené plameňmi a ovinuté vencom z trňa. O Bože môj, aké to boli trne. Boli veľmi ostré a vnikali veľmi hlboko. Spod každého vytekalo veľa krvi. O ako veľmi trpel. Spoznala som, že niektoré trne ho zraňujú viac ako iné. Potom miernym hlasom, ale plným bolesti povedal: Moje srdce vytrpelo toto všetko a nesmierne viac, ale niektoré duše sa so mnou spojili a potešili ma. V piatok 16. júla, keď som prijala biely závoj i počas celej svätej omše, Ježiš bol stále so mnou. Nechal ma vojsť do rany svojho srdca. Nebola som schopná povedať nič iného, len Bože môj, som tvoja na veky. Išla som až tak ďaleko, že som vo svojej láske hovorila nezmysly. A on povedal: Jožka, ja ťa tiež milujem až bláznivo. Je mi nemožné vypovedať, čo všetko pre mňa v ten deň urobil. Moja duša pretekala pokojom a radosťou. 11. augusta okolo 3. hodiny popoludní pri šití som povedala pánovi, že chcem, nech je každý steh úkonom lásky, aby som ho potešila. Len čo som to dopovedala, uvidela som ho tam stáť. Vzal moje srdce a pritisol ho k svojmu. Neprišiel som ťa potešiť, Jožka, povedal, ale aby som ti dal podiel na mojom utrpení. Nevidíš, aký veľký terň je zabodnutý do mojho srdca? Vytiahni ho. Je to jedna duša, ktorá ma takmer núti, aby som nechal konať svoju spravodlivosť. Záchrana tej duše stála Jozefínu mnoho bolestí. Koncom augusta 1920 boli Jozefíne zakázané všetky rozhovory so zjavením, ktoré tak často naplňalo jej srdce veľkou radosťou, aby sa vyskúšal duch, ktorým je ovládaná. Nariadili jej, aby odvrátila pozornosť a neprikladala žiadnu dôležitosť tomu, čo by videla alebo počula. Vznikla snáď nejaká pochybnosť. Jozefinina duša bola tým veľmi znepokojená. Sama seba sa pýtala, či snáď nepodliehala nejakému preľudu. Vo štvrtok 2. septembra som videla pri rozjímaní tú krásnu bytosť. Spýtal sa ma dvakrát, či ho milujem. Neodpovedala som mu z poslušnosti, hoci ma to stalo nesmierne premáhanie. Napriek mojej dobrej vôli, moja duša poskočila k nemu. Táto skúška trvala deň čo deň. Jozefína odopierala dať nejakú odpoveď, ale niekedy nebola schopná uniknúť premáhajúcej príťažlivosti. Ovládalo ju to, plnilo blahom a pokojom. V stredu, 8. septembra podvečer, sa modlila v cele svätej Magdalény Žofie. Ako blesk sa mihlo pred ňou horiace Ježišovo srdce a počula: Čomu dávaš prednosť, mojej vôli alebo svojej? Porozumela, že to bola odpoveď na to, o čo celým srdcom prosila nášho pána, aby bola dobrou rehoľníčkou, zamestnávajúcou sa iba milovaním jeho božského srdca
ale žijúcou obyčajný život. Bála sa, že tie zvláštne veci budú prekážkou jej povolania. V piatok 17. septembra opäť sa jej Ježiš ukázal pri svätej omši. Bol smutný, ruky mal spútané a na hlave mal trňovú korunu. Jeho srdce ako vždy horelo. Ponúkol jej kríž, ktorý najskôr nevidela. Povedal, pozri na kríž, ktorý ti dávam. Odmietneš ho? Bola som plná úzkosti, napísala. Nemohla som odpovedať. Napriek všetkému, moje srdce sa k nemu blížilo. Horím túžbou milovať ho, ale nie som si istá, či je to on, a to ma naplňa veľkým nepokojom. Teraz prosím, aby tieto veci raz navždy prestali. V nedeľu 3. oktobra píše, modlila som sa litanie k Pane Márii a neskôr som sa modlila z celého srdca. O Matka, pre lásku Božiu, nedopusť, aby som bola klamaná. Daj mi vedieť, či je to pravda, alebo nie. I hneď som počula ľahké kroky, ako niekoho prichádzať. Pri posteli som uvidela stojacú osobu oblečenú v bielom a zahlenú dlhým závojom. Jej črty boli veľmi jemné a ruky mala skrížené. Pozrela na mňa veľmi láskavo a povedala, dieťa moje, nemýliš sa. Velebná matka to bude vedieť skoro. Najskôr ale musíš trpieť, ak máš získať duše pre môjho syna. Potom zmizla, zanechajúc ma v nevyslovnom kľude. Bola to nebeská kráľovná. Jozefina o tom nikdy nepochybovala. Mária ale povedala, musíš trpieť, a žiadala Jozefinu, aby ochotne privolila výzve k spolupôsobeniu pri vykúpení. Po tejto návšteve jej zakrátko dovolili so zjavením hovoriť. Večer 27. oktobra sa jej opäť zjavil Pán v bolestnej podobe, čo ju prinútilo napísať. O ako som ho ľutovala. Pozeral tak na mňa, že som sa nemohla sťažovať, ako som chcela. Spoznala som, že moje bolesti boli iba tieňom jeho bolestí. Zazrela som za ním neprehľadnú radu duší. Významne sa pozrel na mňa a povedal, tieto všetky čakajú na teba. Máš voľnosť výberu, Jožka, ale keď ma úprimne miluješ, nebudeš sa báť. Zašeptala som, ako sa bojím, že tie veci môžu byť spozorované. Čo na tom záleží, keď budú? Ak ty môžeš oslaviť moje srdce, ale ja som iba novická, Pane. To ja dobre viem. Buď len verná a nič ti z toho neuškodí. Neboj sa. Potom som mu ponúkla svoje služby, aby ma použil ako chce. Áno, urobím ťa obeťou. Musíš sa mi podobať, ak máš byť mojou nevestou. Nevidíš, ako ja vyzerám? V piatok 26. novembra Jozefína napísala, bola som v kaplnke svätého Stanislava. Prišiel Pán a žiadal ma, aby som ho potešila. Nevedela som, čo by som mala urobiť. Ponechám ti na niekoľko minút moju trňovú korunu, tak spoznáš, ako trpím. V tom okamihu som pocítila svoju hlavu ovinutú trním, ktoré sa do nej zabudávalo. Táto bolesť sa mnohokrát opakovala. Bolo to tak hrozné, že som sa už chcela posťažovať, ale on povedal, nesťažuj si, lebo ťa nič z tejto bolesti nevylieči. Je to podiel na mojom utrpení. Od tej doby sa stala trňová koruna súčasťou Jozefininho uzmierujúceho života.
Nebola viditeľná, ale spôsobovala prudké bolesti. Vo dne v noci jej hlava nemohla nikde nájsť odpočinku. Pán Ježiš sa zjavoval Jozefine každý deň. Každá návšteva pre ňu znamenala nové a väčšie utrpenie, ale aj väčšiu lásku. Pri návšteve 9. februára na Popolcovú stredu jej pán povedal: "Dáš mi svoje srdce?" "Áno, pane, s radosťou, i viac ako srdce," píše. Ježiš mi ho vzal a priložil k svojmu srdcu. Aké maličké vyzeralo vedľa jeho. Celé horiace mi ho potom vrátil. Od tej chvíle cítim v sebe stravujúci oheň. Veľmi sa musím ovládať, aby sa niečo nespozorovalo. Túto významnú milosť sa rozhodla zachovať v tajnosti. Ale Ježiš nechcel žiadne tajnosti. Vo štvrtok 10. februára pán opäť prišiel. Opýtal sa jej: "Povedz mi, čo ti je najťažšie?" "Páne, keď mám povedať tie veci a verne napísať, ako sa prihodili." "Počúvaj, Jožka, nechcem, aby si pred matkou predstavenou niečo zakrývala. Je v práve, musíš jej všetko povedať. Bola by to pýcha, keby si mlčala. Pokora tkvie v prostote a nízkosti. Veď naisto, keby som od teba žiadal jednu vec a matka predstavená inú, dávam prednosť tomu, aby si poslúchla radšej ju ako mňa." V stredu 6. apríla prišiel opäť a povedal jej: "Áno, diabol ťa bude neustále pokúšať. Bude sa snažiť priviesť ťa k pádu. Ale moja milosť je mocnejšia ako jeho pekelná zloba. Úplne sa zver mojej matke, mne sa odovzdaj a vždy buď veľmi otvorená a pokorná voči matke predstavenej." Jozefina vedela, že toto odporúčanie prišlo včas, mala pretuchu, že sa ju chystá diabol napadnúť. Modlila sa a obnovila sebaobetovanie. Pokušenie bolo skutočne blízko. Tento raz mala Jozefina zakúsiť, aký diabol je silný, aj keď mu Boh ponechal len vymedzenú slobodu. 7. mája Satan dohnal bitím Jozefinu k tomu, že by spálila knižočku, ktorej mala napísané slova pána Ježiša. Panna Mária tomu zabranila. Zjavila sa Jozefine a povedala jej: "Keď hovoríš Ježiš, celé nebo s obdivom načúva jeho slovám." Ako nikdy predtým teraz chápala Jozefina cenu slov vyrieknutých z Ježišových perí. Bolesťou nad tým, čo urobila, nemohla ani prehovoriť. Prosila panu Máriu o odpustenie a ďakovala jej, že nedovolila, aby sa knižočka stratila. V pondelok, 8. augusta, všetky sestry priniesli jednu z najťažších obetí, vysoko ocenenú Božským srdcom. Rozlúčili sa s predstavenou, ktorú veľmi milovali. Jozefine koncom septembra 1921 uložili prísnejšiu závislosť. Nariadili jej, aby bez zvláštneho dovolenia neodpovedala na pánové výzvy okrem času spoločných modlitieb. Na prianie pána Ježiša hneď po svojom príchode bola nová predstavená informovaná o všetkom, čo sa tam deje. Pokladala si za povinnosť získať istotu ohľadne tajomnej cesty, po ktorej pán Jozefinu vedie. Matka predstavená a matka asistentka boli strážkyňami tajomnej práce, vykonávanej pod ich dozorom. Pevná a mdielá podpora duchovného vodcu Dominikána Bojera utišila mnohé znepokojúce obavy a odkryla diabolské pásce. Takto viedol pán Jozefínu obklopenú zaručenými strážcami do temnej noci skúšok. Hodina kniežaťa temnoty udrela. Jozefina začala zápas. Mala sa s ním stretať
pri každej príležitosti, ale pán v nej bojoval a pripravoval pre Satana tie najviac pokorujúce porážky. V pondelok 28. novembra prvýkrát počula chraplavý hlas, ktorý ju mal veľakrát prenasledovať vodne v noci, na chodbách, v noviciate, v pracovni a spálni. Ty budeš jedna z nás, my ťa unavíme, my ťa premôžeme. Zhrozila sa z toho, ale znášala to hrdinsky. V útorok 6. decembra, keď vychádzala z kaplnky, kde bola na spovedi, ocitla sa prvýkrát pred pekelným zjavom. Veľký čierny pes, z ktorého otvorenej tlamy šľahal plameň, sa jej postavil do cesty. Chystal sa na ňu vrhnúť, necúvla. Napriek všetkej hrôze, ktorá sa jej zmocnila, išla udatne proti beštii. Chopila sa svojho ruženca a nesúc ho pred sebou, vo vystretej ruke išla svojou cestou. Od toho času sa jej diabol ukazoval vo viditeľných podobách, niekedy ako hrozivý chrt, ktorý ju prenasledoval po chodbách, inokedy sa ukázal pred ňou ako stočený had. Čoskoro tieto zjavenia dostali ľudskú podobu, ktorá bola obávanejšia ako čokoľvek iné. V stredu 28. decembra 1921 sa večer vracala z práce, ktorú konala s inými novickami. Náhle sa ocitla tvárou v tvár pred svojím arcinepriateľom. S blskovou rýchlosťou, ako by bola steblom slamy, ju niesol preč. Odhodil ju na druhom konci budovy, na povale, kam bol ťažký prístup. Od toho dňa nemala Jozefína pokoj. Diabol ju uchvátil, kedy a ako sa mu zapáčilo, posmievajúc sa dozoru a vysmievajúc sa všetkým pokusom ľudskej ochrany s výnimkou Božej ochrany. Únosy sa stávali častejšími. Priamo pred očami matiek predstavených, ktoré sa snažili nepustiť Jozefínu z očí. Naraz zmizla bez toho, aby si mohli vysvetliť ako, lebo sa to stalo v okamihu. Po dlhom hľadaní ju našli trebárs v nejakom vzdelenom kute domu, kam ju Satan zaniesol, aby ju týral. Často ju váľal, či tak pritlačil, že ju bezmála polámal, keď ju strčil niekam pod trám, kde si na povale alebo do nejakej neprístupnej diery, odkiaľ by sa sama nikdy nedostala von. Niekedy bola celé noci opustená, ponechaná, iba ochrane Božej. 2. marca 1922 v noci prišiel Ježiš, celý krásny, ale vyzeral smutný. Tu je môj kríž a koruna. Jožka, príjmi ich. Dopraj mi odpočinok, lebo som veľmi urážaný. Tak veľa duší hynie a ja ich tak milujem. Pri týchto slovách Jozefína, ktorá sa nemohla zbaviť nepremožiteľnej bázne, ktorú mala pred svojou mimoriadnou cestou, pocítila, ako by sa v hĺbke jej srdca zdvíhala ohromná vlna odporu. Nebola ju schopná premôcť, ale pán, ktorému sú otvorené všetky srdcia, vedel, že bola ovládaná bázňou a nikdy sa jej nepodarí úplne premôcť ten odpor. Jeho srdce bolo plné súcitu s jej srdcom. Keby si vedela, aké hriechy sú páchané proti mne, neodmietla by si môj kríž. Vieš, čo je ten kríž? To je sloboda, ktorú mi musíš dať, aby som ťa mohol použiť, kedy chcem, nehľadiac na miesto, zamestnanie a čas. Čo nie si moja? Ak som s tebou ja, čo na tom záleží, keby aj celý svet bol proti tebe? Na svoje veľké zahanbenie odpovedala, ako by nemal celé právo na ňu. Prosila ho, aby ju ušetril od tejto cesty.
Smutne sa na ňu pozrel a povedal: Ja ťa nemôžem opustiť, pretože moja láska k tebe je bezhraničná, ale keď je to tvoje prianie také, nech sa ti stane podľa tvojej žiadosti. Nikto iný nemôže zavrieť tú ranu, zasadenú môjmu srdcu, iba ty. Vzal späť svoj kríž, aj trňovú korunu a zmizol. O niekoľko dní neskôr Jozefína napísala: Nedá sa vysloviť, čo všetko som vytrpela od tohto dňa. Sú to múky, ktorým sa nevyrovná nič na svete. Hlavne viem, že som ho zranila. Ak sa nevráti, môj život bude mučenictvom, pretože som sama zmarila zámery jeho lásky. 3. marca nastal zvrat v Jozefíninom učení. V živote sestry Jozefíny tento nový obrat bol, hádam, najtajúplnejší zo všetkých. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že to bol trest za jej odpor proti Kristovej výzve. Skoro sa ukázalo, že Pán len použil okamih slabosti jej vôle, aby v nej a skrze ňu pokročil obrovskými krokmi vo svojom veľkom diele. Satanovi bola daná nad ňou väčšia moc. Bola ponorená do takých úzkostí, aké nikdy predtým nezakúsila. Prudkými telesnými bolestiami spoznala, čo znamená stratiť dušu. Od 6. marca 1922, krátko po zmiznutí Pána Ježiša, pekelné hlasy a zúfalé výkriky naplňali Jozefínu veľkým strachom a nepokojom mysle. Napísala o tom: O, to vedomie, že jedna duša je zatratená a nemôžem pre ňu nič urobiť. Bolo by lepšie 1000-krát zomrieť, ako byť zodpovednou za stratu jedinej duše. 14. marca sa zjavila Jozefíne svätá Magdalena Zofia Baratová a pozbudila ju slovami: Pamätaj si, moja dcéra, že nič sa nestane, iba to, čo je v Božom pláne. Ježiš opäť príde, ale ty musíš čakať na jeho návrat. Nevestina túžba a čakanie je ženichovou slávou. Jozefina píše: Vo štvrtok, 16. marca okolo 22. hodiny som počula, ako v predchádzajúcich dňoch hluk zmetených výkrikov a rinčanie reťazí. Rýchlo som vstala, obliekla som sa a chvejúc so strachom kľakla som si pri posteli. Hrmot sa blížil. Nevedia, čo mám urobiť, opustila som izbu a išla som do celý matky predstavenej. Neskôr som sa vrátila do izby. Hrmot, plný hrôzy, bol stále okolo mňa. Náhle som zbadala pri sebe samého Satana. Zviažte jej nohy a spútajte ruky, kričal. V tom okamihu som stratila vedomie. Cítila som sa pevne spútaná a vlečená preč. Niektoré hlasy kričali: Nie je dobré zviazať jej iba nohy. Jej srdce musí byť spútané. To mi nenáleží, odpovedal diabol. Bola som vlečená veľmi dlhou a tmavou chodbou. Zo všetkých strán sa ozývali hrozné výkriky. V stenách tejto úzkej chodby boli výklenky. Z nich vychádzal dym a veľmi malý plamienok, vydávajúci neznesiteľný zápach. Z výklenkov bolo počuť rúhanie a nečisté slová. Niektorí preklinali svoje tela, iní svojich rodičov. Ďalší si zase vyčítali, že odmietli milosť a nechránili sa toho, o čom vedeli, že je hriešné. Boli to zmetené výkriky zúrivosti a zúfalstva. Vlečená touto chodbou, zdalo sa mi, že je nekonečná. Potom som dostala takú silnú ranu, že som ňou bola zlomená na poli a zložená vo dvoje, vsotená,
do jedného takého výklenku. Cítila som sa akoby vtlačená medzi dve horiace dosky a prebodávaná skrz naskrz rozžerevanými ihlicami. Duše, ktoré boli naproti mne i vedľa mňa, sa rúhali a preklínali ma. Čo mi však spôsobilo najväčšie múky, s ktorými nie je možné porovnať žiadne mučenie, bola úzkosť mojej duše, lebo sa nachádzala odlúčená od Boha. Zdalo sa mi, že som tam strávila už dlhé roky, hoci to bolo iba 6 alebo 7 hodín. Náhle som bola prudko vytiahnutá z výklenku. Zistila som, že sa nachádzam na tmavom mieste. Diabol, poranie, ktorú mi zasadil, zmizol a nechal ma voľnú. Nemôžem popísať moje pocity, keď som spoznala, že som ešte živá a môžem milovať Boha. Neviem, čo by som ochotne nepretrpela, aby som unikla peklu, napriek tomu, že sa veľmi bojím bolesti. Teraz vidím jasne, že všetko trápenie a bolesti na svete nie sú ničím v porovnaní s hrôzou nebyť schopnou milovať, lebo v tom mieste všetko dýchá len nenávisťou a túžbou po zatratení iných duší. Od tohto dňa Josefína často podstupovala toto mystické mučenie. Všetko bolo záhadné v tých dlhých, temných a pochmurných obdobiach, ktoré travievala za hranicami sveta. Za každým bola upozornená na príchod nepriateľa rinčaním reťazí a vzdeleným krikom, ktorý sa stále približoval, až nakoniec bola obklúčená a ovládnutá. Pokúšala sa utiecť a rozptýliť svoju myseľ prácou, aby unikla krupobytiu rán, ktoré ju nakoniec premohlo a zrazilo na zem. S ťažkosťami mala iba toľko času, aby dobehla do svojej malej cely skôr, ako úplne stratí vedomie. Začínalo sa to vždy s tým, ako opísala. Ocitla sa v tmavej diere, tvárou v tvár Satanovi, ktorý nad ňou zvíťazil. Zaobchádzal s ňou, ako by sa domnieval, že je už úplne a naveky v jeho moci. Zrmutom rozkazoval, aby bola vrhnutá do ohnivého výklenku a Josefína, pevne spútaná za každým, padla do ohnivého chaosu, do príbytku plného bolesti, zúrivosti a zúfalstva. Tým, ktorí pritom pozorovali Josefínu, naznačovalo iba slabé chvenie jej tajomný únos. Jej telo bolo v okamihu úplne bezvládne a podajné ako telo človeka, ktorého duša práve odišla. Hlava a údy už neboli pod jej kontrolou. Hoci srdce tlklo normálne, bola ako živá a predsa mŕtva. V okamihu, ktorý stanovil Boh, sa slabo sotva znateľne jej telo opäť zachvelo a zas ožilo. Ešte nebola úplne oslobodená z pekelnej moci. Diabol ju stále tlkol. V tme videla iba jeho. Nadával a vyhrážal sa jej, až konečne unikla jeho pazúrom. Keď ju nakoniec nechal, pomaly prichádzala k vedomiu. Hodiny strávené v pekle sa jej zdali dlhými vekmi. Len pomaly si zapamätala miesto a ľudí, ktorí boli pri nej. Kde som? Kto ste? Som ešte živá? Pýtala sa. Jej ubohé oči sa snažili opäť spojiť so životom, ktorý sa v tom okamihu zdal byť tak ďaleko. Niekedy jej tiško stekali po lícach slzy a jej tvár mala bolestný výraz, ktorý je ťažko popísať. Ako môže niekto popísať ten pocit mocného pohnutia, ktorý ju zachvátilo, keď si náhle uvedomila, že ešte môže milovať Boha. Josefína sama popísala okamih prechodu. V nedeľu 19. marca 1922 bola tretia nedeľa v postnom období. Opäť som bola dolu v prípasti. Zdalo sa mi, že som tam dlhé roky. Trpela som veľa
ale najväčšou mukou bolo vedomie, že už nikdy nebudem môcť milovať Pána Ježiša. Keď som prišla k životu, priancom šalela radosťou. Myslím, že moja láska sa znásobila 10-krát a cítim sa schopná z lásky k nemu znášať, čokoľvek si bude prijať. Vážim si svoje povolanie a milujem ho šialene. To, čo som videla, mi dodáva veľa odhodlanosti trpieť a učí ma chápať, akú veľkú cenu má i tá najmenšia obeť. Ježiš ich zbiera a používa na záchranu duší. Je veľkou zaslepenosťou vyhýbať sa bolesti, hoci aj maličkej, lebo má veľkú cenu nielen pre nás, ale tiež slúži na záchranu mnohých od pekelných múk. Jozefína často zostupovala do pekla. V nedeľu 26. marca napísala: Na novo som prišla na to miesto hrôzy. Počula som zúrivé výkriky a vyskanie diablov, že zas jedna duša upadla do večných múk. V tom okamihu si nemôžem spomenúť, že som bola už predtým v pekle. Zdá sa mi, že som tam prvýkrát a budem na veky. Slovami sa nedajú vyjadriť tie prenikavé múky, do ktorých je uvrhnutá moja zlomená duša. Jedna zo zavrhnutých duší nariekala: Mojím trápením je, že chcem milovať, ale nemôžem. Nič mi neostáva, len nenávisť a zúfalstvo. Keby mohla niektorá z nás urobiť jediný úkon lásky, už by tu nebolo peklo. Ale my nemôžeme. Sme živené len nenávisťou a zlomyselnosťou. Iná duša povedala: Naším najväčším trápením je, že nie sme schopné jeho milovať. Musíme ho nenávidieť. O aké sme lačné po láske. Stravované sme túžbou po nej, ale už je príliš neskoro. Tiež budeš cítiť ten strašný hlad, ale budeš schopná iba nenávidieť, mať odpor a túžiť po záhube duší. O nič iného teraz nedbáme. Nasledujúce riadky boli napísané iba pod poslušnosťou, aj keď sa to jej pokore náramne priečilo. Keď som teraz každý deň vláčená do pekla a diabol dáva rozkazy, aby ma mučili, oni odpovedajú: Nemôžeme, lebo jej údy znašali mučenie pre toho, vyslovia pritom rúhavo meno Pána Ježiša. Potom nariaduje, aby mi dali piť síru a odpoveď znie: Ona si dobrovoľne odopierala pitie. Skúste jej na tele nájsť nejakú časť, ktorá by poskytla ukojenie a nejakú rozkoš, prikazuje diabol. Tiež som si všimla, keď mi dávali putá, aby ma odvliekli do pekla, že nikdy ma nemôžu spútať tam, kde som nosila nástroje seba umrtvenia. Zaznamenala tiež obviňovanie, aké tieto duše na seba činia. Zdalo sa mi, že väčšina z nich sa obviňovala z hriechov, nečistoty, z krádeží a z nespravodlivého obchodu. Väčšina zatratencov je v pekle pre tieto hriechy. Videla som veľa svetáckych ľudí padať do pekla. Žiadne slova nie sú schopné vyjadriť ich hrôzy plné desivé vekirky. Zavrhnutý, zavrhnutý na veky. Klamal som sa. Zatratený. Tu budem večne. Nič mi nepomôže. Iný deň po návrate z hlbín pekla napísala: Dnes som videla veľký počet duší padať do pekelnej priepasti. Zdali sa to byť svetáci. Diabol vystatočne hulákal. Svet
je zrelý pre mňa. Viem, akým najlepším spôsobom sa zmocňovať v duši, keď sa v nich zbudzuje túžba po radovánkach a užívaní. Dajte mňa na prvé miesto pred ostatných. Žiadna pokora pre mňa, ale nechajte ma užívať si. Také veci mi zaisťujú víťazstvo. Jozefina často videla, ako sa diabol so svojimi spojencami snažil vyrvať Božiemu milosrdenstvu tie duše, ktoré sa už mali stať jeho obeťou. Úzkosti, ktoré Jozefína v tých hrozných okamihoch trpela, zdali sa byť vykúpným za tie duše, ktoré za svoje konečné víťazstvo majú čo ďakovať jej bolestiam. Mnoho som vytrpela v posledných dňoch. Je to, ako by mi do hrdla tiekol prúd ohňa a prechádzal cez celé telo, zatiaľ, čo som stlačená medzi dve žeravé dosky, ako som mu skôr povedala. Je to neznesiteľná bolesť, ktorá sa nedá opísať. Oči mi vystupujú z jamiek, ako by boli vytrhávané von. Nervy sú napäté, telo prerazené a zložené vo dvoje, neschopné pohybu. Okolo hnusný, odporný zápach, ktorý otravuje vzduch. Tento neznesiteľný zápach obklúčoval Jozefinu pri jej návrate z pekelnej priepasti. Bol ten istý, aký bolo cítiť pri jej únose. Bolo to ako zmiešanina síry a paliaceho sa zhnitého mesa. Svedkovia hovoria, že ju bolo tým cítiť štvrť alebo pol hodiny potom. Sama ním bola trápená však o mnoho dlhšie. Ale toto všetko trápenie je ničím v porovnaní s bolesťou duše, ktorá pozná Božiu dobrotu a je nutená ju nenávidieť a tupiť. Na Bielu sobotu 15. apríla, keď sa opäť vrátila z pekelných hlbín, naraz pritisla ruky na prsia a povedala: "Kto ma páli?" Na blízku ale nebolo žiadne svetlo ani oheň. Jej šaty boli na pohľad nedotknuté. Rýchlým pohybom rozhrnula šaty na prsiach. V tom okamihu bola celá miestnosť naplnená silným zápachom a dymom a jej spodná bielizeň horela. Blízko srdca zostala veľká popálenina. Boh takto hmatateľne ukázal moc pekelných síl. Celkom 10 krát bola takto popálená. Videla diabla, ako na ňu chrlí z úst plamene, ktorých viditeľné stopy boli nielen na jej šatách, ale aj na tele. Trvalo to dlho, kým sa zahojili všetky rany, avšak zanechali stopy, jazvy. Mnoho týchto popalených šiat je uschovaných. Sú svedectvom diabolskej zúrivosti a hrdinskej statočnosti Jozefíny, ktorá tieto útoky znášala preto, aby zostala verná záujmom lásky. Ešte aj iné tajomstvá boli za stenou večnosti zjavené Jozefine v pôstnej dobe 1922, keď niesla bremeno prenasledovania. Bola v styku s očistcom. Nikdy síce v očistci nebola a ani ho nevidela. Videla však mnoho duší trpiacich v očistci. Prichádzali k nej hľadať obety, príhovory a poďakovať jej za utrpenie, ktorým ich zachránila pred peklom. Najprv bola vystrašená, ale pomaly si zvykla na ich dôvernosti. Počúvala ich, pýtala sa na ich mená a veľmi pokorne odporúčala seba do ich príhovorov. Jedna duša sa zverila Jozefine, keď išla do neba. Ako celkom inak sa javia veci sveta,
keď sa vchádza do večnosti, čo znamená zastávanie nejakého úradu v Božích očiach. On počíta jedine čistotu nášho úmyslu aj pri tých najmenších skutkoch, ak ich konáme. Aký maličký je svet aj so všetkým, čo je na ňom a predsa je milovaný. O aké prirovnanie môže byť medzi životom akýmkoľvek dlhým a večnosťou. Keby len bolo pochopenie preto, ako sa duša v očistci unavuje a stravuje túžbou patriť Bohu. Ja som v očistci z veľkého Božieho milosrdenstva, povedala iná duša, lebo moja veľká pýcha ma priviedla až k pekelným bránam. Mala som vplyv na veľké množstvo ľudí. Rada by som sa teraz vrhla k nohám aj toho najopovrhovanejšieho žobráka. Maj so mnou súcit a čiň úkon pokory na zadosť učinenie za moju pýchu, tak ma budeš môcť vyslobodiť z tejto priepasti. Obetuj Kristovu krv za nás, povedala ďalšia, ktorá práve mala opustiť očistec. Ako by s nami bolo, keby nebolo nikoho, kto by nám pomáhal? Jedna povedala, mala som povolanie, ale stratila som ho čítaním zlých kníh a tiež som pohrdavo zničila škapuliar. Vtedy ešte nebola televízia a internet, ktoré kazia duše. Kde sa predkladá žitie v cudzolostve, život v druhom manželskom zväzku alebo sexuálny život bez požehnaného manželského zväzku? Ako by to nebolo prestúpenie desatoro Božích prikázaní a ťažký hriech, kde sa predkladá nahota, sex a tak ďalej. Ďalšia vyznávala, ja som v očistci, pretože som sa dostatočne nestarala o mne zverené duše, keďže som dosť neuznávala ich veľkú cenu, ani som si náležite nevážila tohto vzácneho úradu a primerane som sa mu nevenovala. Iná. Môj očistec bude dlhý, lebo som sa nepodrobovala Božej vôli, ani som dosť veľkodušne nepriniesla ako obeť svoj život počas svojej choroby. Choroba, pravdivo povedané, je veľká očistná milosť. Náš Pán je zaiste nekonečná láska, ale tiež nekonečná spravodlivosť. Na Veľkú noc 16. apríla prvýkrát od 3. marca Jozefina uvidela Pána pri svätej omši. Celá jeho postava sa skvela jasom a krásou. Povedala som mu, že nemám dovolenie s ním hovoriť. Ty nemáš dovolenie, Jožka, odpovedal nežne. Smieš sa na mňa aspoň pozrieť? Nevedela som, čo by som povedala. Pozeraj sa na mňa, pokračoval. A mňa nechaj pozerať sa na teba. To postačí. Pozrela som sa na neho. On tiež uprel svoje oči na mňa s takou láskou, že je ťažko vypovedať, čo som cítila. Pri druhom zjavení toho istého dňa prosila Jozefína Pána o odpustenie a zdôverila sa mu, ako ju znepokojuje, čo s ňou diabol vyvádza. Pán odpovedal skoro prísne. Kde je tvoja viera? Keď ja dovolím, aby si diabol s tebou zahrával, vec, že som to urobil preto, aby som tým dal neklamný dôkaz o plánoch mojho srdca, ktoré mám s tebou. V nedeľu 16. júla 1922 Jozefína skladala rehoľné sľuby. Kaplnka bola plná sestier a detí. Z Madridu prišla jej matka a sestra. Po predpísaných modlitbách a krátkom predslove pristúpila Jozefina k oltárnemu zábradliu a pevným hlasom odpovedala na otázky.
Zriekate sa z vlastnej slobodnej vôle sveta a všetkých jeho nádejí a očakávaní. Beriete si Ježiša Krista za svojho ženicha z celého svojho srdca? Celá jej duša jasala pri slovách: áno, dôstojný oče, z celého svojho srdca. Potom dostala krížik a čierny závoj. Pri svätej omši nadišiel slávnostný okamih svätého prijímania. Jozefína pri oltárnom zábradlí pred najsvätejšou sviatosťou, ktorú kňaz držal v ruke, pomaly, celou vôľou a celou láskou prednášala slova sľubu, ktoré ju navždy zjednotili s najsvätejším srdcom Pána Ježiša. Bol to dojemný okamih pre tých, ktorí vedeli, za akú cenu toto dobrodenie bolo vykúpené, cez aké vlnobytia jej lodička vplávala do prístavu. V kaplnke boli tiež prítomní, iba Jozefine viditeľní, vznešení nebeskí hostia, Pán Ježiš a Panna Mária s množstvom duší, ktoré Jozefa zachránila. Po sľuboch mala Jozefina dlhší čas pokoj. V septembri z vôle Pána Ježiša zasa podstupovala pekelné muky. 4. septembra píše: naraz som pocitila, že som spútaná a premohla ma drvivá ťarcha. Naraz som videla jasnejšie ako inokedy, aká úžasná je svetosť Božia a jeho odpor k hriechu. Videla som v jedinom okamihu celý svoj život od mojej prvej spovedi až do toho dňa. Všetko mi bolo zretelne predstavené. Moje hriechy i milosti, ktoré som dostala deň, kedy som vstúpila do kláštora, moja obliečka, moje prvé sľuby, moje duchovné čítania, doby modlitby, rady, ktoré som obdržala a všetky pomocky rehoľného života. Nie je možné opísať ten zmetok a zahanbenie, ktoré duša v tom okamihu cíti, keď spoznáva: všetko je stratené, som na veky zatratená. Pán jej tým chcel ukázať, aké by to bolo, keby mala na duši ťažký hriech. V okamihu som sa ocitla v pekle, avšak nie dovlečená ako predtým. Duša sa tam sama strmhla vrhne, ako by sa chcela skryť pred Bohom, aby tam bola voľná nenávidieť a preklínať ho. Opakovali sa tie isté bolesti ako prv. Cítila som sťa, aby sa mi snažili vytrhnúť jazyk, ale nemohli. Toto mučenie ma priviedlo do agónie. Zdalo sa mi, ako by mi oči same chceli vyskočiť z očných jamiek. Myslím, že to bolo následkom ohňa, ktorý pálí a pálí. Ani necht neunikne tým strašným bolestiam. Po celý čas nemôže človek ani prstom pohnúť, aby si nejako uľavil alebo zmenil svoju polohu. Jozefine plynuli dni za stáleho striedania prenasledovania od zlého ducha s nebeskými útechami, ktoré poskytovali zjavenia Pána Ježiša, Panny Márie, svätej Magdaleny Žofie a svätého Jána Evangelistu. Až v maji 1923 nastala zmena. Poslali ju na jeden mesiac do kláštora Martmortier pri Tourse. Tam nikto nič nevedel o jej zvláštnej ceste, preto sám Pán bol jej duchovným vodcom. Viedol ju po ceste pokory, ale aj veľkej útechy. Dôvernosť medzi Ježišom a Jozefínou tam dosiahla vrchol. Po návrate do Les Feulans jej Pán začal diktovať svoje posolstvo svetu, ktoré v tejto knihe je upravené a je podávané hlavne pre ľudí žijúcich vo svete. Dňa 2. septembra 1923 mala Jozefína poprvý raz rozhovor s poitierským biskupom Durfortom. Po ňom nasledovali ďalšie: biskup
čítal všetky jej záznamy a bol jej oporou až do smrti. Sám jej udelil posledné pomazanie. V jeho prítomnosti zložila večné sľuby, slúžil za ňu zadušnú svetú omšu a vykonal pohrebné obrady. 2. októbra sprevádzala matku predstavenú do Ríma, kde pobudla niekoľko dní. Generálnej predstavenej tam oznámila zvláštne posolstvo, ktoré jej pre ňu dal Ježiš. Pri svätom otcovi bola iba na spoločnej audiencii. V Ríme dostala aj prvé chrlenie krvi. Lekári síce nemohli rozpoznať žiadnu chorobu, ale Jozefína trpela čím ďalej, tým viac. V decembri už musela ležať. Bolesti bývali hrozné a často upadala do bezvedomia. Nikdy si na bolesti nesťažovala, ani o nich nehovorila. Telo pána prijímala každý deň až do smrti 12. decembra ležiac na lôžku, zložila večné sľuby a dostala posledné pomazanie. Predstavené a sestry stále pri nej bdeli, aby ani na chvíľu nebola sama. V sobotu 29. decembra večer, keď zvonil zvon a bol čas večere, Jozefína povedala sestre, ošetrovateľke, že sa cíti dobre a môže ju nechať samotnú. Sestra sa vrátila po niekoľkých minútach. Našla sestru Jozefínu už mŕtvu. Zomrela 29. decembra 1923 vo veku 33 rokov. Posolstva Najsvätejšieho srdca Ježišovho svetu oznámené prostredníctvom služobnice Božej sestry Jozefíny Mendézovej. Čítaj a počúvaj. Tieto riadky sa týkajú tých, ktorí pracujú a trpia, ktorí dychtivo hľadajú poriadok, pokoj a šťastie, ktoré doteraz nenašli. Tu môžu načúvať hlasu ich spoločníka, ktorý sa im stal rovný, aby sa mohol podieľať na ich živote, práci, ťažkostiach, starostiach a utrpeniach. V týchto riadkoch nájdu lásku, ktorú hľadajú, ktorú sa im doteraz nepodarilo nájsť. Nájdu tiež jediné vysvetlenie, prečo sú na svete. Potom otvoria do Korán svoje srdcia, svoje domovy i svoje okolie Kristovi, ktorý im prichádza naproti. Všade ho budú vítať. On príde a bude s nimi bývať ako vždy prítomný hosť a najvernejší priateľ, aby ich uspokojil, odpustil im, obnovil a podporoval ich, láskavo im ponúkajúc tú veľkú nádej, ktorú im jeho srdce praje v budúcom živote. Ľudstvo ma musí poznať. Chcem, aby ľudia poznali moju lásku. Je im známe všetko, čo som pre nich urobil. Prichádzam preto, aby mohli poznať, že nikdy nenajdú pravé šťastie. Iba vo mne. Moje prehlásenie platí všetkým tým, ktorí sú mi zasvetení v rehoľnom živote i tým, ktorí žijú vo svete, dobrým aj hriešnikom, vzdelaným aj nezdelaným, pánom aj poddaným. Prichádzam ku každému z nich a hovorím mu, ak hľadaš šťastie, nájdeš ho vo mne. Keď hľadaš bohatstvo, ja som nekonečný poklad. Ak túžiš po pokoji, nájdeš ho jedine vo mne. Ja som milosrdenstvo a láska. Žiadam si,
aby moja láska bola slnkom k osvieteniu a teplom k znovu oživeniu duší. Moje slova sa preto musia doniesť k ich sluchu. Chcem, aby celý svet poznal mňa, Boha milosrdenstva a lásky. Prajem si, aby sa všade čítalo o mojej túžbe po odpustení a zachrane duší. Nech sa ma snáď zbázne ani tí najhorší nestrania, nech odo mňa neutekajú ani tí najväčší zločinci. Nechže prídu ku mne všetci, ja ich očakávam s otvorenou náručou ako najláskavejší otec, aby som im dal život a pravé šťastie. Nech sa svet zastaví a vypočuje tieto moje slova. Otec mal jediného syna. Boli bohatí a mocní. Slúžilo im oddané služobníctvo a boli obklopení všetkým, čo prináša česť, útechu a životné rozkoše. Nič, ani človek, ani žiadna vec im nechýbala k ich dokonalému šťastiu. Syn bol celkom oddaný svojmu otcovi a otec synovi. Jeden v druhom nachádzali dokonalé uspokojenie, aj keď nie zas tak, aby z neho vylučovali iných, lebo ich vznešené a veľkomyselné srdcia mali súcit s každým, kto niečo, hoc aj málo trpel. Stalo sa, že jeden zo služobníkov toho dobrého pána ochorel. Ako zastalo nebezpečenstvo, poslednú záchranu jeho života vkladali iba do užívania silných liekov a do najstarostlivejšieho ošetrovania. Služobník ležal vo svojom chudobnom a osamotenom dome, čo jeho pána znepokojovalo. Vedel, ak tam ostane opustený, isto zomrie. Čo teda urobiť? Pravda, mohli poslať služobníkov, aby mu slúžili, ale služba konaná viac pre zisk ako z lásky neručila pred možnou nedbalosťou. Pohnutý súcitom povolal pán svojho syna a povedal mu o svojej starosti. Vysvetlil mu, že úbohý človek je blízko smrti, len neustále a starostlivé ošetrovanie by ho mohlo zachrániť. Aký otec, taký syn. Syn sa hneď ponúkol, že tomu umierajúcemu mužovi pomôže. Nebude dbať na ťažkosti a únavu ani na nočné bdenia, dokedy ten služobník nenadobudne opäť pevné zdravie. Otec prijal synovú ponuku. Ochotne mu dovolil, aby na seba vzal podobu služobníka, aby mohol slúžiť jeho otrokovi. Uplynulo mnoho mesiacov plných starostí a bdenia pri lôžku chorého. Ten sa konečne uzdravil, lebo sa nešetrilo ničím, čo by ho mohlo nielen uzdraviť, ale mu aj zaistiť blaho. A čo urobil ten služobník? So srdcom prekypujúcim vďačnosťou sa spýtal, čo by mohol urobiť za odmenu za tak veľkú a obdivuhodnú lásku. Choď, povedal mu syn, vyhľadaj mojho otca a ponúkni sa mu s navrateným zdravím, že vzďačnosti za túto šľachetnosť chceš byť jeho najvernejším služobníkom. Ten človek premožený citmi vďačnosti predstúpil s pokornou vďačnosťou pred svojho dobrodinca. Ponúkol mu, že mu bude slúžiť zadarmo po celý čas, na čo by požadoval odmenu od takého pána, ktorý s ním nezaobchádzal ako so služobníkom, ale ako so synom. Toto podobenstvo je iba matným obrazom tej lásky, akú mám voči ľuďom a akú navzájom očakávam od nich. Vysvetlím to tak, aby všetci ľudia mohli poznať moje srdce. Boh stvoril človeka z čistej lásky, dal mu zem za príbytok. Všetky okolnosti mu zaručovali šťastie až do tých čias, pokiaľ by mu nenastal deň večnej blaženosti. Aby bol na také šťastie opravnený, bol zaviazaný k zachovávaniu sladkého a mudrého zákona, ktorý mu uložil jeho stvoriteľ.
Ale človek neverný tomuto zákonu, žalostne ochorel, našimi prvými rodičmi bol spáchaný hriech. Celé ľudstvo, aj ich potomstvo, sa previnilo. Stratilo právo na dokonalú blaženosť, ktorú im prisľúbil Boh. Bolesť, utrpenie a smrť sa stala ich údelom. Boh vo svojej dokonalej blaženosti človeka vôbec nepotrebuje ani jeho službu. On postačuje sám sebe. Jeho sláva je nekonečná a nič nie je schopné ju zmenšiť. Ako je nekonečný v moci, tak je nekonečný v dobrote. Preto nenechá zahynúť človeka, stvoreného z lásky. Proti tomu ťažkému zlu, hriechu, vyrobil liek nekonečnej ceny. Jedna z troch božských osôb Najsvätejšej Trojice berie na seba ľudskú prirodzenosť a božským spôsobom zadosť učiní za zlo, zavinené hriechom. Otec dáva svojho syna. Syn obetuje svoju slávu. Prichádza na svet nie ako všemohúci pán a veliteľ, ale ako chudobný, ako služobník, ako dieťa. Život, aký na svete viedol, je vám všetkým známy. Viete, ako sa od prvého okamihu svojho vtelenia podrobil všetkým ľudským problémom. V detstve som znášal zimu, hlad, chudobu a aj prenasledovanie. V mojom pracovnom živote som často zakúšal pokorovanie a pohrdanie ako tesárov syn. Často po celodennej práci sme s mojím pestunom zistili, že sme zarobili sotva na živobytie a to som znášal 30 rokov. Potom som sa zriekol milej spoločnosti mojej matky a venoval som sa vyučovaniu ľudí o mojom nebeskom otcovi. Chodil som a učil ľudí, že Boh je láska. Chodil som činiac dobre ľuďom na tele aj na duši. Chorým som vracal zdravie, kriesil som mŕtvych a dušiam som navrátil slobodu, tú slobodu, ktorú hriechom stratili a otvoril som im brány ich večného domova neba. Potom nadišla hodina, keď na získanie spásy pre ľudstvo Syn Boží volil aj svoj život za nich položiť. A ako zomrel, bol obklopený priateľmi, chválený ako dobrodinec, milovaný. Vy viete, že Syn Boží nevolil zomrieť takto. On, ktorý nehlásal nič, iba lásku, stal sa obeťou nenávisti. On, ktorý priniesol svetu pokoj, bol najkrutejšie mučený. On, ktorý prišiel, aby ľudstvu priniesol slobodu, bol väznený, spútaný, týraný, ohováraný a nakoniec zomrel na kríži medzi dvoma lotrami. Pohrdaný, opustený, biedný a olúpený o všetko. Takto sa vydal za spasu ľudstva a dokončil dielo, pre ktoré dobrovoľne opustil slávu svojho otca. Človek bol chorý, zranený a Syn Boží prišiel k nemu z neba. Nielen sklesnutému človeku navrátil život, ale získal pre neho aj silu a moc, aby v tomto živote mohol dosiahnuť poklady večného života. Ako sa za to človek odmenil? Urobil ako ten vďačný služobník? Ponúkol svoje služby zdarma a zriekol sa všetkých iných záujmov, aby sa venoval len záujmom svojho pána? Niektorí ma dobre poznali a hnaní láskou túžia vrelo a úplne sa obetovať. Celkom sa venovať mojej službe, ktorou sa slúži môjmu otcovi. Tí prosili, aby im bolo oznámené, čo najvzácnejšie a najväčšie by mohli pre neho urobiť.
Môj otec im takto odpovedá: opustite svoj domov, vzdajte sa svojho vlastníctva, vzdajte sa aj seba samých a poďte, nasledujte ma a robte, čo vám poviem. Iní, dojatí tým, čo všetko urobil Boží syn pre ich spásu, ponúkli sa mu s dobrou vôľou, snažia sa mu odplatiť za jeho dobrotu prácou pre jeho záujmy, ale bez úplného zrieknutia sa seba samých. Tým môj otec hovorí: zachovávajte zákon, ktorý vám dal Boh, zachovávajte jeho prikázania, neodchyľujte sa ani napravo, ani naľavo. Žite v pokoji, aký prináleží jeho verným služobníkom. Iní zase majú málo pochopenia pre veľkú Božiu lásku. Majú však úprimnú voľu a žijú podľa zákona. Títo, bez lásky, skôr iba pudovo, sa prikláňajú k dobrému, ktoré v nich ešte zostalo Božou milosťou. Tento pud je znakom, že v ich duši pôsobila milosť. Títo služobníci sa neprihlásili dobrovoľne k plneniu božských nariadení. Často im stačí len naznačiť Božiu vôľu a hneď sa dajú do jeho služieb, pretože sú to ľudia dobrej vôle. Sú ešte iní, ktorí sa podávajú Bohu nie tak z lásky, ako skôr kvôli vlastným záujmom. Zachovajú zákon iba natoľko, nakoľko je najnutnejšie k zaisteniu spásy. Ponúkajú svoje služby Bohu všetci ľudia, sú snáď aj takí, ktorí z nevedomosti o veľkej láske, akú má Boh k ním, nerobia nič, čo by zodpovedalo tomu, čo Boží syn za nich vytrpel. Žiaľ, sú mnohí, ktorí o tom vedia a pohrdajú tým, ale o mnoho viac je tých, ktorí o tom vôbec nič nevedia. Pre každého z týchto má Ježiš Kristus slovo lásky. Najskôr budem hovoriť k tým, ktorí ma poznajú. Synovia moji, ktorí ste od malička žili odlučení od svojho otca, poďte, poviem vám, prečo ma nepoznáte. Akoraz poznáte tú náklonnosť, akú mám k vám, nebudete odopierať mojej láske. Často tie deti, ktoré vyrástli odlučené od svojich rodičov, majú k ním málo náklonností. Ak im rodičia nejakým spôsobom prijavia svoju lásku, deti nadobudnú tú hrejivú lásku, ako majú deti, ktoré nikdy neopustili svoj domov. Vám, ktorí ma nielen nemilujete, ale ma aj nenávidíte a prenasledujete, hovorím: prečo tá nenávisť? Čo som vám urobil? Čím som si zaslúžil byť od vás prenasledovaný? Sú mnohí, ktorí si nikdy nepoložili túto otázku. Dnes, keď im ju dávam, určite povedia: nevieme, odpoviem ja za vás. Nik vás o mne nepoučil, preto ste ma od svojho detstva nepoznali. Vyrástli ste, prirodzenosť vo vás vyvinula lásku k rozkošiam a radovánkam, túžbu po bohatstve a voľnosti. Nastal deň, keď ste prvýkrát počuli o mne a o živote podľa mojej vôle. Pre naplnenie mojej vôle sa musíte milovať a znášať sa so svojim blížnym, mať ohľad na jeho práva, majetok a zisk. Musíte ovládať svoju prirodzenosť slovom, musíte dodržiavať zákon. Do tejto doby ste sa riadili iba svojou prirodzenou náklonnosťou, ak nie celkom svojimi vášňami, nevediac ani, o aký zákon sa jedná. Nič sa preto čomu diviť, a chcete protestovať, chcete užívať života, byť voľný a byť sami sebe zákonom. V tom spočíva počiatok vašej nenávisti voči mne a príčina, prečo ma prenasledujete. Ale ja vás milujem, aj keď vidím váš zaslepený odboj.
Moje srdce je plné nežnosti voči vám. Roky, v ktorých ste viedli takýto život, utiekli. Bolo ich možno mnoho. Dnes nemôžem už dlhšie zadržiavať svoju lásku k vám. Pohľad na vašu vojnu s vašim najlepším priateľom ma núti, aby som vás osvietil o tom, kto som. Drahomilovaný syn, ja som Ježiš, ktorého meno znamená Spasiteľ. Prečo sú moje ruky prebodnuté klincami, ktorými som bol pribitý na kríž? Na ňom som zomrel z lásky k tebe. Aj moje nohy sú zranené. Moje srdce je naširoko otvorené, prebodnuté kopijou. Po mojej smrti tak stojím pred tebou, aby si mohol poznať, kto som a aký je môj zákon. Neboj sa však, lebo môj zákon je zákon lásky. Keď ma spoznáš, nájdeš pokoj a radosť. Smutné je žiť osirelo. Poďte teda, moji synovia, navráťte sa k svojmu otcovi. Ja som váš Boh. Vy ste moje stvorenia, moji synovia, kúpení za cenu môjho života a krvi môjho srdca, ktorú som vylial, aby som vás vyslobodil z otroctva a tyranstva hriechu. Vy máte veľké nesmrteľné duše, určené pre veľkú blaženosť. Máte vôľu, schopnú všetkého dobra a srdce, schopné lásku rozdávať aj prijímať. Smet po spokojnosti a láske nemôže byť nikdy ukojený pozemským a pomíňajúcim sa ziskom, ktorý vás vždy zanecháva hladných a nespokojných. Večný zápas, smútok, starosti a trápenie bude aj tak vaším údelom. Ste chudobní a musíte si na svoje živobytie zarábať prácou. Bieda života vás roztrpčí. Budete nepriateľskí voči svojim zamestnávateľom a možno im budete prijať aj zlo, aby aj oni zakúšali ťažkosti denných námach, ako ich zakúšate vy. Únava, odpor, ba aj zúfalstvo budú ťažko doliehať na vášho ducha, lebo tá cesta je drsná a nakoniec príde smrť. O aké veľké sú tieto ťažkosti, keď sa pozeráme na ne iba z ľudského hľadiska. Ja vám však ukážem život z inej strany. Vy všetci, ktorým chýbajú statky tohto sveta a ste povinní na svoj denný chlieb pracovať a slúžiť pánom, nepovažujte sa za otrokov, lebo ste stvorení pre večnú slobodu. Vy všetci, ktorí túžite po láske, ale ju nikde nenachádzate, pamätajte si, že ste stvorení k milovaniu toho, čo je večné, a nie toho, čo časom pominie. Vy, ktorí milujete svoje domovy a pracujete, aby ste uživili svoje rodiny a zaistili im pohodlie a šťastie, nezabudnite, že aj keď vás raz od nich odlučí smrť, toto odlučenie bude trvať iba nejaký čas. Vy, ktorí slúžite a ste povinní svojho chlebodarcu si ctiť, milovať, starať sa o jeho záujmy, ťažko a verne pre neho pracovať, pamätajte, že on je vašim pánom iba krátku dobu života. Tento život rýchlo pretečie a namiesto neho nastúpi večnosť. Tam nebudete už viac robotníkmi, ale budete panovať ako králi na veky vekov. Vaša duša, ktorá je stvorená milujúcim otcom, milujúcim vás nekonečnou láskou, nájde konečnú odpoveď na celé vaše snaženie a na vaše túžby. Tam každá práca bude odmenená. Tam sa stretnete so svojou rodinou, pre ktorú ste tu na svete pracovali. Tam budete žiť večne. Zem je iba pominuteľným tieňom, nebo však nikdy nepominie.
Tam budete spojení so svojím Bohom a Otcom. O, keby ste len vedeli, aká veľká blaženosť vás očakáva. Ty mi možno odpovieš, nemám žiadnu vieru, ani neverím v budúce šťastie. Ty, že nemáš vieru, tak ako je možné, že ma prenasleduješ? Prečo sa búriš proti mojim zákonom a bojuješ proti tým, ktorí ma milujú? Chceš mať voľnosť pre seba? Prečo ju nedopraješ aj iným? Hovoríš, že neveríš v budúci život? Povedz mi, si tu úplne spokojný a nepociťuješ nikdy túžbu po čomsi, čo sa tu na zemi vôbec nedá dosiahnuť? Ak dosiahneš po dlhom hľadaní pôžitky, po ktorých si túžil, je už tým tvoja túžba ukojená? Alebo keď dosiahneš konečne bohatstvo, za ktorým si sa naháňal, cítiš sa potom spokojný, máš už dosť? Cítiš túžbu po priateľstve a konečne ho jedného dňa nájdeš, nie si ním skoro omrzený a unavený? Žiadna z týchto vecí neobsahuje to, po čom túžiš. Tu na svete nikdy nedosiahne všetko, po čom tvoje srdce túži. Túžiš po pokoji, ale netúž po pokoji tohto sveta, ale po pokoji Božích detí. Môžeš ale očakávať, že ho nájdeš vo vzbure a v odboji. Prišiel som preto, aby som ti ukázal, v čom je možné nájsť pravý pokoj, kde môžeš uhasiť svoj smet, ktorý ťa už tak dlho trápi. Nespieraj sa, keď ti poviem, že všetky tieto vymenované veci možno nájsť jedine v zachovaní môjho zákona. Neboj sa slova zákon, lebo môj zákon nie je tyranský, ale je zákonom lásky. Počúvajte, vysvetlím vám môj zákon a vypočujte to srdce, ktoré ho do vás vkladá. Srdce, ktoré vy nepoznáte a predsa tak často zraňujete. Vy ma prenasledujete, aby ste ma usmrtili. Ja vás hľadám, aby som vám dal život. Kto z nás zvíťazí? Budú sa vaše srdcia stále zatvrdzovať voči mne, ktorý som položil za vás svoj život a venoval vám všetku svoju lásku? Poďte, moji synovia, a počúvajte, čo od vás žiada váš otec ako dôkaz vašej lásky. Viete, že v dobre usporiadanej armáde musia byť zachovávané poriadok a poslušnosť, práve tak, ako v domácnosti sa musia dodržiavať určité zvyky. Takisto vo veľkej rodine Ježiša Krista musí byť zákon, aj keď je to zákon lásky. Podľa prirodzeného zákona sú synovia uznávaní za synov iba vtedy, keď nesú meno svojho otca. Moji synovia nesú meno kresťan, ktoré im bolo udelené svätým krstom pri ich narodení. Vy všetci, ktorí nesiete toto meno, ste moji synovia a ako takí máte tiež právo na majetok svojho otca. Viem, že ma nepoznáte ani nemilujete, ba skôr mi odporujete a ma prenasledujete. Čo sa však mňa týka, ja vás milujem s nekonečnou nežnosťou a prajem si, aby ste poznali toto dedičstvo, ktoré vám právom náleží, a tiež, aby ste vedeli, akými prostriedkami ho môžete získať. Verte v moju lásku a v moje milosrdenstvo. Vy ste proti mne zhrešili, ja vám odpúšťam. Vy ste ma prenasledovali, ja vás milujem. Vy ste ma zranili slovami aj skutkami. Napriek tomu ja vám prajem len všetko dobré a nechám vás podieľať sa na mojich pokladoch. Domnievajte sa, že nepoznám stav vašich duší. Viem, že ste pohrdli mojou milosťou. Možno aj zneúctili moje sviatosti, no napriek tomu vám odpúšťam.
Ak chcete byť šťastní v tomto živote a zároveň si tiež zaistiť večnú spásu, robte, čo vám poviem. Keď ste chudobní, vykonávajte svoje práce s podajnosťou. Pamätajte pri tom, že ja som žil 30 rokov podaný tomu istému zákonu, lebo som bol chudobný a núdzný. Nepozerajte na svojich pánov ako na tyranov. Vyháňajte všetku nenávisť zo svojich srdc. Nikdy im neprajte zlo, ale podporujte ich záujmy a buďte im verní. Keď vládnete pozemskými statkami a zamestnávate robotníkov a služobníctvo, jednajte s nimi vždy správne. Platte im spravodlivú mzdu a ukazujte im miernosť a láskavosť. Majú nesmrteľnú dušu práve tak, ako vy. Keď oplývate bohatstvom, ono nie je iba pre vaše pohodlie a radovánky, ale aby ste ho mudro spravovali a aby ste preukazovali svojim blížnym skutky lásky. Zamestnávatelia i zamestnanci sa musia pokorne podrobovať zákonom práce a obaja majú uznávať, že nad všetkými stvorenými vecami je najvyššia bytosť. Táto najvyššia bytosť, váš Boh, vyžaduje od vás plnenie zákona. Je váš otec a žiada od vás, aby ste prijali jeho prikázania v duchu synovskej lásky. Keď ste trávili celý týždeň konaním svojej práce v obchode alebo pri športe, žiada aspoň pol hodinky, aby ste mohli vykonať svoju nedeľnú povinnosť. Je to príliš mnoho? Choďte teda do domu svojho otca, kde dňom aj nocou čaká na váš príchod a vzdajte mu každú nedeľu a sviatok patričnú poctu. Venujte tú polhodinku tajomstvu lásky a milosrdenstva, to znamená, počúvajte svätú omšu. Všetko tam povedzte svojmu otcovi, o vašich rodinách, o vašich deťoch, o vašom obchode, o vašich túžbách. Zložte k jeho nohám svoj zármutok, svoje ťažkosti a utrpenie. Verte v jeho záujem a lásku, s akou vypočuje vaše modlitby. Možno namietneš, už toľko rokov som nevkročil do kostola, zabudol som, ako prežívať svätú omšu. Nemusíš mať strach kvôli tomu. Príď, pobudni so mnou tú polhodinku. Tvoje svedomie ti povie, čo máš robiť, iba dbaj na jeho hlas. Otvor do Korán svoju dušu milosti, tá ti všetko vnukne. Pomaly ťa naučí, ako si máš počínať za istých okolností, ako máš jednať so svojou rodinou, čo a ako máš robiť pri svojom obchode, ako vychovávať deti, milovať tých, ktorí sú na tebe závislí a ctiť si tých, ktorí nad tebou majú moc. Pôsobením milosti možno pocítiš, že sa musíš vzdať istého podnikania, zrieknúť istého priateľstva alebo vyhýbať sa istým schôdzkam. Alebo ti táto milosť povie, že chováš neoprávnenú nenávisť voči istej osobe alebo ti vloží do mysli, aby si prerušil spojenie s istou osobou, ku ktorej ťa to tak ťahá a ktorej rady sú ti na škodu. Daj milosti príležitosť a jej moc pomaly v tebe zosilnie. Ako zrasta nepozorovane zlo, keď sa mu raz povolí, práve tak aj každá milosť pripravuje dušu pre väčšiu milosť. Ak dnes budete počúvať môj hlas a necháte účinkovať milosť, zajtra bude jej vplyv väčší a časom stále porastie. Tvoja duša sa bude rozjasňovať, usídli sa v nej pokoj a odmenou bude večná blaženosť. Človek nebol stvorený preto, aby žil stále na zemi. Bol stvorený pre večnosť. Keď je nesmrteľný, nemá žiť pre veci pominuteľné, ale pre tie, ktoré budú trvať večne. Mladosť, bohatstvo, múdrosť,
Svetská sláva, to všetko nie je nič, všetko to smrťou končí, iba Boh trvá večne. Svet je plný nenávisti. Ľudské rasy stále medzi sebou zápasia, tiež národy, ba aj jednotlivci. To všetko preto, lebo hynie viera. Len ešte raz nechajte na svete panovať vieru a vráti sa naň pokoj a láska. Viera vôbec neprekáža vzdelanosti a pokroku. Čím viac je zakorenená v jednotlivcoch a v ľude, tým viac vzrastá múdrosť a učenosť, lebo Boh je nekonečný v múdrosti a vo vedomostiach. Kde chýba viera a pokoj, tam miznú vzdelanosť a pravý pokrok. Boh nie je vo vojne. Prichádza nepriateľstvo, nezrovnalosti, triedne vojny. V samom človeku povstávajú vášne proti povinnostiam. Všetko, čo je v človeku šľachetné, zmení sa v odboj, neposlušnosť a vojnu. Dajte sa presvedčiť vierou a budete velikáni. Nechajte sa riadiť vierou a budete slobodní. Žite z viery a uniknete večnej smrti. Moje srdce horí túžbou privábiť k sebe duše, aby im odpustilo. Chcem odpúšťať, chcem panovať nad všetkými dušami a odpustiť všetkým národom. Chcem spravovať duše, národy, celý svet. Vylejem svoje milosrdenstvo na svet, aby som ho očistil od jeho nevďaku. Moja vláda bude vláda pokoja a lásky. Zahájim ju tým, že sa nad všetkými zľutujem. Taký cieľ mám pred sebou a to je veľké dielo mojej lásky. Keď hľadáte šťastie, nájdete ho vo mne. Keď hľadáte majetok, ja som nekonečné bohatstvo. Keď túžite po pokoji, ten môžete nájsť iba vo mne. Ja som milosrdenstvo a láska. Amen.